AI nečíta tvoje myšlienky. Robí niečo ešte zvláštnejšie. Predpovedá ďalší krok. Keď sa jej opýtaš otázku, neotvorí malú knižnicu s hotovou odpoveďou. Vezme text, rozseká ho na malé kúsky, hľadá vzory, ktoré sa naučila a odhaduje, aký kúsok má prísť ďalej. Potom ďalší a ďalší. Z tisícov malých predpovedí vznikne veta, obrázok, kód alebo plán. Preto je dobré začať rozdielom medzi klasickým programom a modelom. Klasický program má pravidlá napísané dopredu. Ak sa stane toto, urob tamto. Funguje výborne, keď problém vieme presne opísať. Napríklad kalkulačka, faktúra alebo semafor. Model umelej inteligencie sa pravidlá neučí tak, že mu ich niekto všetky ručne napíše. Ukážeš mu veľa príkladov. Texty, obrázky, zvuky, tabuľky alebo situácie. Počas tréningu skúša predpovedať správny výstup, porovnáva sa s realitou a postupne mení vnútorné čísla, ktorým sa hovorí váhy. Váhy si môžeš predstaviť ako milióny malých gombíkov. Sami o sebe neznamenajú nič ako veta alebo spomienka, ale spolu určujú, ktoré spojenia sú silné, ktoré slabé a čo model považuje za pravdepodobné. Neurónová sieť teda nie je digitálny mozog v ľudskom zmysle. Je to veľká matematická funkcia s vrstvami. Do jednej strany vložíš vstup, cez vrstvy prejdú čísla a na druhej strane dostaneš odhad. Pri moderných jazykových modeloch je tým odhadom často ďalší token. Token je kúsok textu. Niekedy celé slovo, niekedy časť slova, niekedy interpunkcia. Keď model píše odpoveď, v každom kroku vyberá z množstva možností. Bratislava je hlavné, čo bude ďalej? Pravdepodobne mesto. Ale pri zložitej otázke je priestor možností obrovský. Tu vstupuje do hry kontext. Model neodpovedá iba na poslednú vetu. Pozerá sa na to, čo je v okne konverzácie. Zadanie, príklady, dokumenty, predchádzajúce odpovede a tón, ktorý od neho chceš. Preto tá istá otázka môže dopadnúť lepšie, keď pridáš cieľ, publikum, obmedzenia a ukážku dobrého výstupu. Zároveň odpoveď nemusí byť vždy rovnaká. Ak model vyberá len najpravdepodobnejší ďalší token, býva presný, ale nudný. Ak dostane viac voľnosti, vie byť tvorivejší, no rastie aj riziko omylu. To je dôvod, prečo sa pri dôležitých úlohách nastavuje prísnejší režim a pri tvorivých úlohách väčšia variabilita. Toto vysvetľuje aj halucinácie. Model môže vytvoriť odpoveď, ktorá znie plynulo, ale nie je pravdivá. Nie preto, že klame ako človek. Skôr preto, že skladá pravdepodobnú reč bez záruky, že má správne overené fakty. Moderné systémy preto často nedávajú modelu pracovať úplne naslepo. Pripoja ho k vyhľadávaniu, databáze, interným dokumentom alebo nástrojom, ktoré vedia urobiť výpočet. Model potom nie je len rozprávač, je koordinátor. Prečíta zadanie, vyberie nástroj, použije výsledok a až potom napíše odpoveď. Ale aj vtedy platí jednoduché pravidlo. Čím väčší dopad má rozhodnutie, tým menej stačí plynulý text. Pri školskom vysvetlení môže byť dobrý návrh užitočný. Pri zmluve, liečbe, bezpečnosti alebo veľkej investícii musí prísť overenie, zdroj a človek, ktorý nesie zodpovednosť. Preto sa s umelou inteligenciou pracuje inak než s vyhľadávačom alebo kalkulačkou. Je silná v návrhoch, zhrnutí, preklade, brainstormingu, rozpoznávaní vzorov a rýchlom prvom náčrte. Je slabšia tam, kde potrebuješ presnú zodpovednosť, čerstvé údaje, právne závery, diagnózu alebo výpočet bez kontroly. Najlepšia otázka teda nie je, vie AI všetko? Nevie. Lepšia otázka je, kde pomáha človeku rozmýšľať rýchlejšie a kde musí zostať pod kontrolou. V praxi je dobrý pracovný postup prekvapivo jednoduchý. Najprv požiadaj model o návrh. Potom ho požiadaj, aby našiel slabé miesta. Následne skontroluj fakty mimo modelu. A nakoniec uprav výsledok vlastným úsudkom. Takto sa z neho nestane autorita, ale rýchly partner na prvú verziu. Od roku 2026 do roku 2030 neuvidíme len múdrejší chat. Uvidíme menšie modely priamo v zariadeniach, nástroje napojené na pracovné postupy, systémy, ktoré vedia konať v krokoch a oveľa prísnejšie pravidlá pre oblasti s vysokým rizikom. Zároveň bude dôležitejšia dôvera. Odkiaľ model čerpá? Kto zodpovedá za chybu? Dá sa výstup overiť? Sú chránené súkromné údaje? A používa sa technológia tam, kde má skutočný prínos, nie iba preto, že je moderná? Jednoduchá verzia znie takto. Umelá inteligencia je stroj na učenie vzorov a predpovedanie ďalšieho kroku. Nie je človek. Nie je kúzlo, nie je neomylná autorita. Je to nový typ nástroja. Keď mu dáš jasný cieľ, dobrý kontext a kontrolu, môže byť neuveriteľne užitočný. Keď mu slepo veríš, môže sebavedomo vyrobiť problém. A presne preto sa ju oplatí pochopiť. Nie preto, aby sme sa jej báli, ale preto, aby sme vedeli, kedy ju použiť, kedy ju skontrolovať a kedy jednoducho povedať,
Toto musí rozhodnúť človek.